v ranných hodinách sme obdržali výstražný a výhražný e-mail na takmer 270 školách, ktorý prišiel v skorých ranných hodinách. E-mail hovorí o ďalšej bombovej hrozbe, ktorú sa vyhráža odosielateľ. Od ranných hodinách je polícia v pohotovosti. Chcem jasne povedať, že situáciu v žiadnom prípade nepodceňujeme. Každá jedna škola, ktorá tento e-mail obdržala, bola kontaktovaná policajným zborom a na tejto škole sú aktívne v komunikácii s príslušníkmi policajného zboru, tak, že každá jedna škola je overovaná, či ide o reálnu hrozbu, alebo ide iba o nejaký opäť zlý žart. Ráno nás kontaktovala polícia, prišli dvaja zástupcovia z policajného zboru, ktorí nás teda informovali, že sme medzi jednými školami, kde prišiel výhražný e-mail. Skontrolovali sme si to v našej e-mailovej schránke, e-mail prišiel do spamu. To znamená, že za normálnych okolností by sme si ho asi ani nevšimli. A v podstate po konzultácii s policajným zborom sme sa dohodli, že k 11:00 vypracujeme budovu školy a celú ju evakuujeme. Nečakala som to, že to začne hneď druhý deň školského roku, ale myslím si, že teraz už to majú ako srandu, my rodičia teda nie. Ale minulý rok bolo také, že dcera išla k školskej psychologičke, riešili sme to.